Keď dezert, tak funkčný, nepresladený a s unikátnou chuťou. Ako tieto espresso kopčeky s pistáciami. Vydaria sa ti na prvú šupu, ulož recept, ktorý nikdy nepokazíš. Vajíčka vymiešaj s cukrom, potom pridaj olivový olej, trochu mlieka, gramáže máš v popiske videa a napokon zapracuj aj vopred preosiatú zmes múky, karobového prášku a sódy. Na záver prilej vopred pripravené a vychladnuté espresso. Použil som kvalitnú kávu Nicaragua San Ramon z pražiarne Alternative Coffee, kde máš s kódom MRPICO 10% zľavu. Cesto upeč 25 minút na 180 v menšom pekáči alebo tortovej forme. Keď vychladne, tak ho zdemoluj na mrveničku. Prelej horúcim espressom, javorovým sirupom a všetko spoj. Naberačkou na zmrzlinu alebo v dlaniach vytvor kopčeky. Na chvíľu vlož do mrazničky, ponor do roztopenej čokolády s trochou kokosového oleja a pridaj posekané pistácie, mandle alebo orechy. Použij aj kakao, maču alebo kokos. A nič ľahšie a voňavejšie si odteraz v dobrej káve ani nebudeš vedieť predstaviť.